Čaute a vítajte pri dnešnom videu, kde si bližšie rozoberieme pretrénovanie alebo overtraining syndrom a pozrieme sa na to, kedy k nemu dochádza a povieme sa aj nejaké znaky, ako môžem zistiť, že som pretrénovaný. Ešte pred začatím, ak vás tento content zaujíma, nezabudnite na tomuto videu like a ak chcete zefektívniť svoj tréning alebo máte pocit, že stagnujete, neváhajte vyplniť formulár v popise videa a pridať sa k mojej tréningovej skupinke bežcov, cyklistov a triatlonistov, alebo ma môžete kontaktovať aj prostredníctvom e-mailu, ktorý nájdete tu alebo taktiež v popise videa. A teraz už poďme na to. Pretrénovanie, alebo po anglicky overtraining, je stav, keď už telo po dlhšiu dobu, a to je kľúčové slovo pre toto video, po dlhšiu dobu, nedokáže adekvátne zotaviť a zregenerovať a tým pádom ani efektívne absorbovať tréningový stimul. K tomuto stavu nedojde zo dňa na deň ani jedným tréningom, preto som povedala, že kľúčové slovo je dlhšiu dobu, ale atleti sa k nemu väčšinou dopracujú dlhodobým preťažovaním organizmu. Teraz nikoho strašiť ani spôsobovať nejakú paniku, ale stav pretrénovania môže mať veľmi vážne následky a podľa viacerých športovcov, ktorí už boli počas svojej kariéry závažne pretrénovaní, je tento stav prirovnateľný veľmi závažnej chorobe. Dokonca podľa výpovede jednej americkej ultrabežkyne, ktorá sa momentálne venuje štúdiu pretrénovania, presne kvôli týmto svojim vlastným zlým skúsenostiam s pretrénovaním, cítila som sa, ako keby som mala smrteľnú chorobu, ako keby som pomaly umierala. Netušila som, čo mi je, ale nevedela som spať a nechutilo mi jesť. Naozaj to bolo ako choroba a nepripadalo mi, že by mohlo ísť jednoducho o pretrénovanie. A toto je podľa mňa najväčšie riziko a zároveň aj dôvod, prečo k tomuto stavu dochádza. Pretože počiatočné symptómy sú často ignorované, hlavne vytrvalostnými športovcami. Veď som vytrvalostný športovec, veď som nejaký Ironman, to zvládnem. A keď sme už v stave naozaj vážneho pretrénovania, tak si tieto symptómy podobajú skôr na chorobu ako pretrénovanie a preto ich nevieme rozoznať. Ale naozaj vás tu nechcem strašiť. Dostať sa do pretrénovania není až tak jednoduché. Ale keďže viem, že vytrvalostní športovci a hlavne triatlonisti majú veľmi pevnú vôľu a vedia ísť častokrát až za limit a pritom ignorujú úplne signály svojho tela, je podľa mňa veľmi dôležité, aby sme túto tému prebrali. Ako teda k pretrénovaniu dochádza? No, obvykle nejde len o príliš veľa tréningu, ide o príliš veľa stresorov a celkovo príliš veľkú záťaž na náš organizmus v jednom momente. Keby išlo len o dávku tréningu, tak by asi všetci vrcholoví športovci boli pretrénovaní, lebo častokrát trénujú 20 až 30 hodín týždenne. A na druhej strane, niekto, kto trénuje 10, 12 alebo aj 15 hodín týždenne, by nemal šancu sa nikdy pretrénovať. Ale to sa stáva. Všetci vieme dobre, že táto rovnica neplatí. A častokrát práve profesionáli celkom dobre zvládajú veľké tréningové dávky a práve amatéri sú tí ľudia, čo majú problém s pretrénovaním. Pretože popri škole, športe, práci, rodine proste túto záťaž už nezvládajú, je to pre nich príliš veľký stres. Kedy k pretrénovaniu dochádza, je keď neustále trénujeme vo veľkej záťaži a nikdy nemáme regeneračnú tréningovú jednotku, keď málo spíme a ako som už spomínala, keď máme okrem tréningu v našom živote aj veľa iného stresu, napríklad skúšky alebo nejaký termín v práci alebo deti sú choré. Veľkým faktorom, ktorý nemôžeme zanedbať, je aj naše stravovanie, ktoré výrazne ovplyvňuje to, či sa pretrénujeme alebo nie. A najnovšie štúdie dokonca ukazujú, že nedostatok práve sacharidov môže veľmi ľahko viesť k syndrómu pretrénovania. O nedostatku kalórií tu ani nemusím hovoriť, tie sú samozrejme na prvom mieste. Teda, aby som to zosumarizovala, môžeme si všimnúť, že keď máme v živote stresujúcejšie obdobie, skúškové alebo dôležitý pracovný projekt, odrazu nemusíme zvládať tú istú tréningovú záťaž, ktorá nám predtým nespôsobovala problémy. A to je kvôli zvýšenej miere stresu v našom živote.
A znovu, keď trénujeme stále ťažko, nikdy si nedáme ľahkú tréningovú jednotku, zvýšime mieru stresu a záťaže. V tejto oblasti práve ľahkého tréningu sa profesionáli vedia častokrát oveľa lepšie ovládať ako amatérsky športovci. To môže byť spôsobené aj tým, že amatéri majú častokrát veľmi obmedzený čas na tréning a chcú ho maximalizovať. A chcú maximalizovať tým, že idú stále naplno. Hovoria si, že regeneračné jednotky sú pre nás stratou času. A dokonca niekedy by tento čas lepšie maximalizovali tým, že by si radšej pospali namiesto tréningu. Preto sa nenadarmo hovorí, netrénuj ako profík, keď ním nie si.